Ako sa nazýva človek, ktorý si na dovolenke dobrovoľne nastaví budík o 7? Jančo. Včera sme mali menšiu oslavu Ančikyných menín a už aj bez nej sa tu každý deň prepchávame furt nejakými sladkosťami. A keďže bola tá oslava, tak sa to ešte asi tak zo 7 násobilo a ani som nestihol ísť ráno cvičiť, pretože som bol príliš. Čiže potom som s nečistým svedomím zaspával, tak som si povedal, že si to musím na druhý deň vynahradiť kúsok intenzívnejším cvičením. Čiže ideme na to. Ja si tak pol 8 celá Čierna hora na mňa aktuálne pozerá. Lebo, no, chápeme sa. Môj dovolenkový workout pozostával zo asi tak cca približne 100 klikov. Nerátal som si to veľmi precízne, ale asi takých 70 drepov. A potom ešte obyčajné brúšaky na brucho, možno 50 ich bolo. Dneska by som si však rád mierne pridal po včerajšom papacom incidente. Čiže dáme aspoň 150 klikov, aspoň 150 drepov a na brucho aspoň 100 brúšákov. Asi o 3/4 hodinu neskôr mám za sebou 150 klikov, drepov aj brúšákov. Ak by sa ma niekto chcel spýtať, či sa oplatí vstávať o 7 ráno kvôli tomuto tuná, by som definitívne povedal, že áno. Úplne fantasticky naštartuje celý deň, potom do neho s takýmto dobrým pocitom zo seba vstúpite. Toť moje múdre slova. Kúsok zo mňa klapka. Moje nasledujúce plány sú ísť domov, zobrať uteráky, prísť obsadiť lehátka, pretože som to zasa neurobil naraz. Skrelóza na mňa totiž to už výrazne lezie. Potom sa samozrejme, že vrátim a počkam na ostatných členov zájazdu a vrátime sa znova sem, čiže dnešok bude iba pobehovanie hore dole. Som osprchovaný, najedený, hladko oholený, nič nad studenú sprchu na prebranie. Je ťažké vlogovať v takomto malom priestranstve s toľko veľa osadníkmi tu na. Napríklad teraz toto, čo teraz prednášam, som chcel povedať pri tom, ako som si robil raňajky, aby som nemusel iba obkomentovať situácie, ktoré sa dejú, ale aby som ukázal situácie, ktoré sa dejú. Čož je ale v takýchto prípadoch celku ťažké. Dúfam, že preto máte pochopenie a dúfam, že aspoň snaha sa cení. Ešte v najlepších prípadoch takého odloženého vlogovania zabudnem povedať polku veci, ktoré som povedať chcel. Potom si poviem, že ich poviem pri nasledujúcom zábere, ale nasledujúci záber bude až niekedy oveľa neskôr, to znamená, že ich nepoviem vôbec. Dneska som sa zobudil s tým, že ma trochu bolí krk. Neviem, či si niekto dokáže predstaviť, aký neskutočný teror je spať pri mojej sestre na jednej posteli, pretože sme tu fasli jednu manželsku. A fakt, lebo to decko, ona je jak vrtuľa na tej posteli, vybíja sa mi baterka. A ona je úplne proste jak tornádo, tu nás sa točí hore dole po tej posteli. Už párkrát som sa zobudil s tým, že som mal takto na jej nohy, tak som vňuchal jej nohám. Druhá vec, prečo ma bolí krk, pretože sme pre luxus dostali 2 vankúše. Ešte doma už mám pekne tak vyrátané všetko s mojim vankúšikom, že ho tak pekne naskladám. Proste sa vyspím doslova ako v perinke. A tu proste fasne mini vankúš a úplne proste tak spím tak s krkom úplne. Čiže to není veľmi nečakané, čo sa mi práve stalo. A už to celkom prešlo. Do obeda to bude v pohode. A až teraz sa môžeme ísť kúpať. Výborne sa nám poplávalo, dávame si maličku pauzu, ideme si kúpiť nanuk, aj keď som si myslel, že dneska dám menšiu štíhlu líniu a nebudem jesť nič sladké a tukoidné. Nevedel som odolať. Nanukáreň zatvorená,
Ešte to možno bude tak inde. Ešte je jedno miesto, kde by sme si mohli skúpiť na NUK, ale keďže sme lenivé svine, tak sme sa museli veľmi dlho odhodlávať, aby sme sa tam dostali, pretože to je asi tak 150 metrov od miesta, kde sme my. A už sme tu. Naše cliff jumpingové miesto je voľné, aj keď sme chceli mierne pooddychovať, tak sme sa rozhodli, že je to. Zdraví sme sa navrátili naspäť domov, boli sme si trochu poskákať, máme veľmi dobré fotky, teda minimálne na tom malom displejku vyzerali dobre. Aktuálne sa ideme venovať. Aj, chrbát. Nebuchaj ma, tak to bolí! Otoč sa! Nebuď! Otoč sa! Už to je. Naša každoročná, každovečerná hra kariet sa skončila bohužiaľ po Ančekyných 2 prehrách, dúfali sme v tretiu. Idem do Oceana ja, lebo som kripel. Poďte ma povzbudzovať takto. Ja ťa idem. Do Oceana! Sme doma, sme osprchovaní, už budeme iba doma. Zo včerajšej luxusnej stravy sme prešli naspäť na jednoduché sačkové polievky, proste jednoduché jedlo. Ale kto vraví, že jednoduché jedlo nemôže byť dobre? Chlieb vo vajci.